Jasná škola šermu. Naštěstí se mezi váma našla jedna silná povaha. Náš dobrovolník. Nech teda předstoupí Jan Jančík. Janči? Jaká odvaha. Ale já? Ale preboha, já nie, nie. O co ty ideš šermovať? Ale nejdem, to bude nejaké nedorozumenie. O co, choď, to dáš. No ale... teraz to musíš ísť, keď sa prihlásil. To je vaša robota. Tak pôjdeš po dobrodky alebo po zlodky? Jančík! Prečo si nešiel ty? Ja? Ja neviem šermovať. Ale ani môj otcino nevie.